Nazdar, tu je východňar Denny, máme tu nový deň, v podstate nové ránko a dneska máme takú krásnu prácu pre našeho New Hollanda, v podstate nového, má to len 190 hodín odrobený. A dneska ideme previesť lis, lepšie povedané balíkovač. Takže ja sa ešte zastavím v obchode, idem si zobrať niečo na jedenie, máme pred sebou dlhšiu cestu a určite vám budem robiť nejaký zostrih z celého dňa, aby sme boli good. Tak sa máte na čo tešiť, možno z toho bude celkom fajn video, takže ozývam sa za chvíľku. Že vraj pohodlne na presuny, ideál, jasné. Už len toto je pohodlné na presuny. Ale krajinka je krásna. Ideme 43. Za mňa dobre. No, tak nepodarilo sa mi celú cestu nahrať, tak to máte aspoň takto. Skrátene. Prišli sme sem, cesta nám trvala asi hodinu. Pozrieme sa, jak je na tom stavu. Dobre. Necháme ho trošku pochladiť. Tam je to hud. Tak a teraz čakáme, kým nám dovezú lis. A keď nám dovezú lis, tak si ho pekne krásne zapojíme, dáme elektriku, všetko podstatné. A môžeme ísť smerom domov, aby ste to mali trošku aj zo širokého uhla. Sme tu na jednom družstve, kde som kedysi aj chodil ako kvôli robote. Tak. Konečne sme tu a čakáme na lis.